je prekrásna sinusoida. A to rytmické vlnenie? No, bim, bam. Ako také dve veselé bublinky, že? Aj skôr také cililing, ako také no. Spiežovce. Skočiť a ponoriť sa. Čo to tam vy dvaja tak sledujete? Kozy. Nie. Odvedla. No? Odvedla no. Tie mé. Meta a Líza. Tak sa volajú Mona Líza, nie? Nie, Meta a Líza, práve som ti to... Áno, Meta Líza, však dobre no, si no to dobré, pamätá, Zlatko. No dobre, dobre. A to je na nich niečo také zaujímavé? Nie, nič, nič. Vážne? Ukážte, pozrieme sa. Nie, netreba už zašiť za roh. Nič tam neuvidíš. Ale ujdi, nie, ujdi, ujdi. Lucia, ujdi. Lucia. Ujdi. Tak vy tu sledujete nahú Eriku? Čo? My? Nepozeraj tam! Ja som si nič nevšimol. Ja ťa zabijem. Mami, my sme fakt pozerali len na tie kozy. Že sa nehambíte. My sa máme hambiť, tak sa ona by sa mala hambiť, nie? No to tiež. Ale trošku súkromia by ste jej mohli dopriať, áno? No. Ja si myslím, že je to očumovanie až tak nevadí, keď si tak spokojne pobehuje po záhradke, nie? A robíte svoje cviky. Toho sa nebojte. Ja si to vybavím aj s ňou. Nekúkaj na ňu! Že sa nehambíš. Fuj. Tak, stoj. Čo? Ahoj. Ako sa vám spalo v novom dome prvá noc? Výborne. Tento dom má skvelú auru. To som rada. Ešte musím rozvešať tieto lapače snov a trochu toto energeticky vyčistiť. To sú také moje rituály. A čo ráno? Čo ráno? Že aké máš, teda či máš nejaké rituály, vieš? Či nejaké cviky a tak? Nie, nič lepšie ako cvičiť rannú jogu na čerstvom vzduchu. No ale to sa fakt musí cvičiť nahá. Prosím? No, niečo som zahliadla. Chápem, chápem. No nie, že by som ťa sledovala, to Bože, chrán to. Ale... No že áno, nahá. A najlepšie za mesačného svitu a ani raná rosa nie je zlá. Čo ak ťa niekto uvidí? No a... Ja verím, vyzerám inak ako ty. To neviem, no ale tak ako, že... To ti vôbec nevadí, že ťa niekto vidí nahú? Puky mu to vôbec nevadí? Nie, prečo by malo? Veď toto telo stvorila matka príroda, je to ten najprirodzenejší odev. No to áno, ale... Podľa mňa sa nemám za čo hambiť. Aha, aj takto sa na to dá pozerať. No, keby záležalo na mne, tak ja chodím nahá stále. Ale vieš, konvencie. No, tak. No.